saw you standing there, about fell out my chair. And when you moved your mouth to speak, ale vidíte, kde je sever, lebo tu sú obrastené stromy. I felt the blood go to my feet. And it took time for me to know what you tried so not to show. Something in my soul just cried. I see the want in your blue eyes. Zvyšok trupa. Áno, takto je to stesené. Toto je odrezané. To robí jeden, lebo spájeme. The way that it should be. Baby, you love me to want you the way that I want to. If you only let it be. You told yourself years ago. Prvú hrádzu si spravili hentú veľkú a tam bol rozdiel asi meter. To fakt? Ale áno. Potom, keď to vyčistili, tak si ju postavili tu spravili druhú lagúnu. To sú stromy, ktoré sú zvyknuté na to, aby rástli, tak je to vidieť, že je zdravý rast. Dokonca ich drevo sa používa na vkly, keď sa robia že základy budov na vode, napríklad aj Benátky a tak ďalej, že také drevo vode odolné, jednoducho vydrží. Pani učiteľka Benátka, keď vyrezávajú sochy. Prosím? Toto je za drevo, keď vyrezávajú tí sochy. Meké drevo, buď lipové, ale... Lipové, najčastú. Vyrie dieru a ide sem hore do sucha. A tu má hniezd. A na veľkých jazerách si to robia tak, že nejdu pod brehy, ale takúto hrádzu si urobia akože uprostred jazera. A tiež zo spodu tam majú vchody a hore nad vodou majú hniezd. Na zimu si tam vždy navláčia takéto halúsky, čerstvé, s lístím aj s pôvodom. Something in my soul just cried.